Ahoj Joe. Ahoj. O čo tu ide? No máme problém. A je to veľmi veľký problém. A bohužiaľ, väčšina ľudí o ňom nevie. Nezáleží na vašich osobných názoroch, politike, náboženstve alebo na tom, kde ste. Keď raz uvidíte ten problém, už ho nemôžete nevidieť. Je to ako jednosmerné dvere. Našťastie však máme aj riešenie. A práve toto riešenie ma tak nadchýna a robí optimistickým do budúcnosti. Výzvou však je, ako môže niekto plne oceniť riešenie, ak nechápe, aký máme problém. Preto som pripravil túto prezentáciu pre niekoľkých priateľov. Predpokladá, že o ničom neviete, že ste len ľudia so životnými skúsenosťami. Oni ma potom povzbudili, aby som z tejto prezentácie spravil video, ktoré môžem zdieľať so všetkými. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Vítajte, aký máme problém. Takže aký máme problém? Bohužiaľ je ich veľa. Pravdepodobne by som na tento slajd mohol napísať dvakrát toľko vecí. Myslím, že všetci máme ten pocit nepokoja. Všetci vnútorne cítime, že veci v našich životoch a vo svete nejdú správnym smerom. Veci sa stávajú ťažšími, nie jednoduchšími. A myslím, že väčšina z nás by uznala niektoré z týchto vecí na obrazovke ako niečo, čo priamo alebo nepriamo ovplyvňuje naše životy. A dnes vám chcem ukázať, že všetky tieto veci môžu vyzerať, ako by nesúviseli, ale v skutočnosti súvisia. Hlavnou príčinou všetkého je kvalita našich peňazí. Teraz si to ukážeme cez príbeh. Predstav si vzdialený svet, kde cestujú stovky múdrych ľudí na lodi a táto loď stroskotá na opustenom ostrove. Tento opustený ostrov je tak ďaleko od všetkého, že sú odrezaní od sveta. Ale ostrov je bohatý na zdroje. Má všetko, čo by mohli potrebovať na obnovenie spoločnosti. Pretože títo ľudia pochádzajú z vyspelých civilizácií, presne vedia, kam sa nakoniec chcú dostať. Ale teraz začínajú od nuly. Je tiež jasné, že potrebujú spôsob, ako medzi sebou obchodovať, keď začnú obnovovať. Takže prioritou je rozhodnúť sa, čo budú používať ako svoje nové peniaze. A teraz si skús ešte predstaviť, že aj keď nič nemajú, majú schopnosť vytvoriť akýkoľvek menový systém, aký chcú, s akýmikoľvek vlastnosťami. Takže prvou otázkou, ktorú si musia zodpovedať, je, čo robí peniaze dobrými. Existuje 7 vlastností, takže títo ľudia majú schopnosť vytvoriť čokoľvek, čo chcú. Takže namiesto vytvorenia dobrých peňazí, vytvoria dokonalé peniaze. Dokonalé peniaze sú vzácne, čo znamená, že ich množstvo je navždy pevne stanovené. Každý ich môže okamžite a bez nákladov overiť. Takže ak ich každý môže overiť kedykoľvek a bez nákladov, môže si sám overiť, že nikto nevytvára žiadne ďalšie. Musia byť prenosné, aby si ich mohol ľahko presúvať a ukladať s minimálnymi nákladmi. Musia byť deliteľné. A dokonalé peniaze by mali byť nekonečne deliteľné. Musia byť odolné. Nesmú zhniť alebo sa pokaziť. Nesmú sa znehodnocovať. Takže dokonalé peniaze budú existovať navždy. Sú zameniteľné, čo znamená, že každý kus je navždy rovnaký ako každý iný kus. Musia byť akceptované. Takže každý človek ich môže posielať aj prijímať. A naozaj dôležitá vec je, že musia byť odolné voči cenzúre. Vlastníte ich sami. Nikto vám ich nemôže vziať bez vášho súhlasu. A nikto vám nemôže zabrániť posielať ich alebo prijímať. Takže je to skvelé. Rozhodnú sa pre dokonalé peniaze, ale potom nastane nezhoda. Spomedzi ľudí sa objavia dvaja lídri. Prvý, Satoshi, hovorí: no, keďže toto sú vlastnosti dokonalých peňazí, bude to pravda dnes, zajtra a navždy. Takže by sme ich mali uzamknúť a nikdy ich nemeniť. Zatiaľ čo Fiatello hovorí: dobre, rozumiem. Chápem, že toto sú vlastnosti dokonalých peňazí a úplne s tým súhlasím. Ale čo ak nastane núdzová situácia? Čo ak budeme potrebovať niečo zmeniť? Čo ak ľudia, ktorých poveríme správou našich peňazí, budú mať pocit, že to nefunguje a treba ich upraviť? Myslím si, že by sme mali mať dokonalé peniaze, ale mali by sme mať aj veľké červené tlačidlo,
ktoré umožní niekomu stlačiť ho a zmeniť akékoľvek vlastnosti, ak to bude potrebné. Samozrejme, nikto to nikdy neurobí, ale len pre istotu. Táto nezhoda je neprekonateľná, takže prichádza pomerne drastické riešenie. Postavia obrovský múr priamo uprostred tohto ostrova. Na jednej strane vytvoria menu nazývanú Satoshi, ktorá predstavuje vždy dokonalé peniaze. A na druhej strane fiatelo, čo sú dokonalé peniaze, ale s možnosťou ich zmeniť. Tento múr je taký veľký, že oddeluje komunikáciu a obchod medzi oboma stranami ostrova, takže sú od seba odrezaní. Na začiatku nikto na žiadnej strane ostrova nič nemá, takže všetci začínajú od nuly. Spočiatku musia byť ľudia sebestační. Každý si sám chytá ryby, loví jedlo, rúbe stromy na založenie ohňa a tiež na stavbu domov. Stavajú si každý svoje vlastné prístrežky. Aj keď majú dokonalé peniaze, obchod je veľmi obmedzený. Pretože ľudia tvrdo pracujú, aby uspokojili svoje každodenné potreby v rámci všetkých týchto tovarov. Ale ľudia sú rôzni. Niektorí sú v niektorých veciach lepší ako iní a tak si rýchlo uvedomia, že ak trávim čas tým, čo mi ide dobre a menej sa venujem veciam, ktorých som slabý, môžem viac prispieť spoločnosti. Môžem zvýšiť množstvo tovarov, ktoré viem poskytnúť spoločnosti za rovnaký čas ako priemerný človek. Takže drevorúbač teraz trávi všetok svoj čas rúbaním dreva, prestáva loviť ryby a stavať prístrežky. A pretože trávi svoj čas rúbaním dreva, zvyšuje množstvo dostupného dreva pre všetkých ostatných. Na rozdiel od 3 ľudí, ktorí by na to venovali tretinu svojho času, pretože je v tom dobrý. A nie len, že zvýšením množstva dostupného dreva znižuje cenu dreva pre všetkých na ostrove, ale zvyšuje sa aj jeho kvalita. Je v tom lepší. Produkuje kvalitnejší tovar, takže ceny klesajú a kvalita sa zvyšuje. A nie len to. Nie je jediným drevorúbačom, je ich viac. Takže všetci súťažia. Kto dodá drevo ostatným a súťažia o lepšiu cenu aj kvalitu. A keďže drevorúbač potrebuje iné tovary na prežitie, musí predávať drevo, aby zaplatil za služby staviteľa domov. Takže teraz všetci aktívne obchodujú s týmito dokonalými peniazmi. A keďže procesy sa neustále zlepšujú, drevorúbač dokáže uspokojiť potreby ostatných ľudí za kratší čas. Potom môže tento čas využiť na premýšľanie o svojich vlastných procesoch, svojich inováciách. Možno dokáže rúbanie dreva ešte viac zefektívniť. A ak sa mu to podarí, ceny klesajú a kvalita sa zvyšuje. Možno dosiahne hranicu možných inovácií v rúbaní dreva a použije prebytočné peniaze a prebytočný kapitál, ktorý má, na investovanie do iných ľudí. Možno ich požičia rybárovi, ktorý postaví loď na zvýšenie množstva rýb, ktoré môže uloviť pre všetkých. Takže, čo sa stane časom na slobodnom trhu s dokonalými peniazmi? Ceny navždy budú klesať a kvalita navždy rásť. Takže, čo ľudia vidia na oboch stranách ostrova je, že kúpna sila ich peňazí začína rásť. Tovary stoja zajtra menej ako dnes, takže cena zajtrajška je nižšia. Kúpna sila oboch mien rastie približne o 3% ročne, čo zvyšuje kvalitu života. Život sa stáva lacnejším a lacnejším pre všetkých, nielen pre tých najproduktívnejších spoločností. Ale kľúčové je, že samotné peniaze sa časom stávajú hodnotnejšími. To platí, až kým neprídu títo ľudia. Keďže spoločnosť rastie a populácia rastie, obe strany ostrova si zvolia vládu. Je jedno, či je vláda ľavicová alebo pravicová, veľká, malá, opačná, na tom nezáleží. Všetky sú rovnaké, pokiaľ ide o toto. Bez ohľadu na to, ako dobre je vláda spravovaná, nevyhnutne sa v určitom bode dostane do deficitu, čo znamená, že míňa viac, ako prijíma. To môže byť spôsobené zlým riadením, ale môže to byť aj v dôsledku vonkajších okolností, ako je prírodná katastrofa alebo niečo podobné. Príčiny nie sú dôležité, ale časom sa to nevyhnutne stane. A teraz vidíme rozdiel medzi oboma stranami ostrova. Satoshi má iba 2 možnosti. Aby vyrovnal rozpočet, musí buď zvýšiť dane, alebo znížiť výdavky. Alebo možno kombináciu oboch. Zatiaľ, čo fiatelo má presne rovnaké možnosti, ale má aj veľké červené tlačidlo. Dôležité tu je, že obaja
čoskoro čelia opätovným voľbám. A Fiatello vie, že ak zvýši dane alebo zníži výdavky, bude ho to stáť hlasy. Takže len pre tentokrát sa rozhodne stlačiť veľké červené tlačidlo a vytlačiť trošku peňazí navyše pre vládu. Aké sú následky? No, pre Satoshiho nie je veľmi priaznivé. Nemôže tieto zmeny skryť pred populáciou, pretože ľudia platia vyššie dane alebo dostávajú od vlády menej, takže prehráva voľby. Ale vláda sa prirodzene zmenší, takže celková efektívnosť ekonomiky sa zvýši. A nie len to. Sociálna rovnováha v ekonomike sa zlepší, pretože ľudia si uvedomia, že peniaze zadarmo neexistujú. Dane musia zodpovedať výdavkom. Ale dôležité je, že ceny naďalej klesajú a kvalita naďalej rastie. A čo Fiatello? Skvelé správy, je opäť zvolený. A spočiatku to nemá žiadne následky. Myslí si, že je to najlepšia vec na svete. Znovu ma zvolili a nemá to žiadnu nevýhodu. Ale niečo sa zmenilo. Takže, čo sa stalo? Fiatello stlačil veľké červené tlačidlo, čo spôsobilo vytlačenie peňazí pre vládu, čím znehodnotil menu. Čo to znamená? Zvýšil množstvo peňazí v ekonomike za jednu noc, ale nezvýšil množstvo dostupných tovarov a služieb v ekonomike. Takže teraz je v obehu viac Fiatellov v porovnaní so včerajškom na každý kus tovaru a služieb. Toto má 3 hlavné dopady. Prvým je skreslenie cenových signálov, druhým je zvýšenie vstupných nákladov pre podniky a tretím je inflácia aktív. Prvý bod, skreslenie cenových signálov. Predtým, než Fiatello stlačil veľké červené tlačidlo, všetky cenové zmeny v ekonomike boli čisto funkciou ponuky a dopytu. Pretože to bola slobodná ekonomika s dokonalými peniazmi. Ale teraz, keď prišli do ekonomiky nové peniaze, nedostali sa ku všetkým rovnomerne. Dokonca ani nie v pomere k tomu, kto koľko peňazí má. Peniaze prišli do ekonomiky cez vládu. Prišli od vlády na účty firiem a ľudí, priamo alebo nepriamo napojených na vládu. Takže čo Fiatello uvidí? Že stúpnú ceny v určitých častiach ekonomiky. To všetko ostatným v ekonomike signalizuje, že je nerovnováha ponuky a dopytu práve v týchto sektoroch. Takže vidíme nesprávne rozdelenie kapitálu podnikateľmi na trhu, spôsobené tlačením peňazí. Ale nie len to. Je to ľudský kapitál. Sú to inteligentní ľudia, aktívni ľudia, ktorí sa snažia byť produktívni. Tí sú vtiahnutí bližšie k vláde a neposkytujú služby zvyšku ekonomiky. Druhým bodom je, že výrobné náklady pre podniky rastú. Každá firma vo Fiatellovej krajine má aspoň jedného človeka a nejaké vstupné náklady, ako je energia alebo materiálne suroviny. Pretože náklady na tieto veci vzrástli, tieto podniky teraz musia zmeniť niečo na svojom produkte, aby si udržali aspoň malé zisky, ktoré im umožnia pokračovať v podnikaní. Prvá a najzjavnejšia vec je jednoducho preniesť zvýšenie ceny na zákazníka. Druhá je ponechať cenu rovnakú, aj kvalitu rovnakú, ale zmenšiť produkt. Takže namiesto 100 gramov je to teraz 90 gramov, ale za rovnakú cenu. Alebo tretia možnosť je znížiť vstupné náklady. Toto je to, kde vzniká spotrebiteľská inflácia. Toto je jediný zdroj spotrebiteľskej inflácie. Tlačenie peňazí, ktoré núti podniky robiť tieto zmeny. Ale ak podnik prenesie zvýšenie ceny priamo alebo zmenší produkt, zákazník teraz potrebuje kúpiť viac, keďže potreboval 100 gramov, nie 90. Obe tieto veci znižujú dostupnosť. Takže populácia chudobne. Majú menej disponibilného príjmu, aj keď kupujú to isté, čo kúpili včera. Ak namiesto toho podnik ponechá cenu rovnakú, aj veľkosť rovnakú, aby znížil náklady, logickou možnosťou je jednoducho prepustiť ľudí, čo vedie k nezamestnanosti. Teraz je menej ľudí, ktorí majú prácu, čo pre ľudí vo Fiatellovom svete znižuje dostupnosť všetkého. Ale nie len to. Teraz má vláda druhý problém, ktorý musí vyriešiť. Ako podporiť všetkých týchto ľudí, ktorí nedávno stratili prácu. Ale najzákladnejší spôsob je, keď firma zníži kvalitu surovín.
A tak Fiatello začína vidieť nárast obezity v celej populácii, pretože jedlo, ktoré bolo predtým čerstvé, malo kvalitné ingrediencie, sa nahrádza čoraz nižšou kvalitou surovín a väčším množstvom priemyselného sajrajtu. A teraz musí vláda zasiahnuť a vyriešiť, ako pomôcť všetkým týmto ľuďom, ktorí už nie sú zdraví. Tretím bodom je inflácia aktív. Odkedy Fiatello stlačil veľké červené tlačidlo, ceny aktív stále rastú. Akciový trh stúpa vyššie a vyššie, ceny domov stúpajú vyššie a vyššie. Myslí si, som ekonomický génius. Ale ceny stúpajú, pretože jednoducho vytvoril viac Fiatellov, takže ktokoľvek vie, že je v obehu viac Fiatellov, by nepredal svoje aktívum za rovnakú cenu ako včera. Zohľadnili by fakt, že v systéme je viac Fiatellov a práve to poháňa tieto ceny nahor. Tento nárast cien aktív je dobrý pre tých, ktorí aktíva vlastnia, ale nie pre tých, ktorí ich nevlastnia. Fiatello začína vidieť vznik nerovnosti v bohatstve v celej ekonomike. A nie len to. Domy sú teraz drahšie, takže aj nájomné je vyššie. Stúpa počet bezdomovcov a riešenie situácie si vyžaduje ešte viac vládnych zásahov. Ceny aktív letia nahor, akciový trh prekvitá a prevládajúce vnímanie v celej populácii je, prečo by som neinvestoval, prečo by som len držal peniaze. Mal by som kupovať akcie, mal by som investovať, mal by som kúpiť druhý dom na prenájom, mal by som kupovať špekulatívne aktíva, pretože nikdy neklesnú, len stúpajú. Bol by som hlupák, keby som neinvestoval. Keďže aktíva stúpajú, banky vnúcujú ľuďom čoraz väčšie pôžičky. Ponúkajú čoraz väčšie hypotéky pre jednotlivcov, pôžičky pre firmy. A teraz, keď domy zdražili a všetci majú viac dlhov a zároveň rodiny zápasia s nákladmi na každodenný život, je oveľa ťažšie kúpiť si dom. A tak rodiny, ktoré predtým mohli mať jedného hlavného živiteľa a mohli si dovoliť kúpiť dom na hypotéku, to už teraz nedokážu. Teraz musia pracovať obaja rodičia. Obaja musia pracovať, aby si mohli dovoliť hypotéku a život. A v takej situácii ľudia trávia spolu menej času a začínajú sa rozpady najbližších rodín. Trávia menej času so svojimi deťmi, môžu si dovoliť mať menej detí. Keďže klesá pôrodnosť, Fiatello si začína všímať zmenu v demografii celej populácie. Rodí sa menej detí, zatiaľ čo staršie generácie žijú dlhšie. A začína chápať, že sľuby, ktoré dal týmto starším generáciám, že budú môcť odísť do dôchodku v určitom veku, alebo že budú mať dobrú kvalitu života, alebo pravidelný príjem v dôchodku, sa nedajú splniť. Tí, ktorí nemali to šťastie kúpiť si dom a musia žiť v podnájme, mohli predtým plánovať bývanie na rovnakom mieste 3 alebo 5 rokov. Keďže nájomné každý rok príliš stúpa, teraz uvažujú len o jednom, možno 2 rokoch. Plánujú menej do budúcnosti, možno odkladajú sobáš, odkladajú deti, začínajú uprednostňovať dnešok na úkor zajtrajška. Ľudia vidia, že šetrenie Fiatellov nemá zmysel, pretože ceny príliš stúpajú. Nikdy si nebudú môcť kúpiť dom. Nemôžu si kúpiť dom, tak aspoň chcú žiť najlepší možný život. Ísť na dovolenku, viac míňať a užívať si život. Ale tí, ktorí nemajú to šťastie, pre ktorých je každý deň boj, nakrmiť seba a svoje rodiny, zabezpečiť bývanie pre seba a svoje rodiny. Tí sú uviaznutí v začarovanom kruhu úpadku. Každý deň je ťažší, čo vedie k nárastu závislostí, vrátane drogových. A to vedie k ďalšej zdravotnej kríze a ešte väčšiemu zasahovaniu vlády. A toto všetko vedie ku kríze duševného zdravia v celej populácii. Teraz sa vláda, pretože stlačila veľké červené tlačidlo, ocitá v situácii, kedy vytvorila celý rad sekundárnych problémov, ktoré teraz musí riešiť. A keďže musí zasiahnuť a riešiť tieto problémy, znamená to, že musí presmerovať viac kapitálu do týchto oblastí ekonomiky, čo je ďalšie nesprávne rozdelenie kapitálu, ktoré vtiahne ešte viac podnikateľov do nesprávnych častí ekonomiky prostredníctvom skreslenia cenových signálov. Medzi zvýšenou pákou v ekonomike poháňanou bankami a nesprávnym rozdelením kapitálu sa zasievajú semienka ďalšej núdze. Fiatello má len jednu možnosť. Stlačiť veľké červené tlačidlo znova. Teraz si začína uvedomovať, že to nebolo bez následkov.
Teraz sa potáca od krízy k ešte väčšej kríze. Stlačí veľké červené tlačidlo. To znehodnotí menu, čo zas vedie k zväčšovaniu vlády a ešte väčším zásahom do všetkého. A teraz nielenže je vláda väčšia, ale stvorila a napojila na seba celý rad parazitických odvetví. Farmaceutický priemysel čoraz viac zapojený do vlády, aby liečil príznaky, ale nie príčiny rôznych zdravotných kríz. Bez motivácie skutočne vyliečiť pacienta, len ho dlhodobo liečiť, pretože zdravý zákazník je stratený zákazník. Potravinársky priemysel presadzuje čoraz nižšie potravinové štandardy. Vojensko-priemyselný komplex presadzuje čoraz väčšie výdavky na obranu doma aj v zahraničí. Wall Street je po uši v dlhoch a je tak prepákovaná, že vláda ich chce chrániť. Nemôžu ich nechať skrachovať. Ak banky skrachujú, ľudia prídu o peniaze a vláda padne. Vláda tiež pokračuje v neproduktívnych investíciách. Investície, ktoré majú riešiť sekundárne problémy vytvorené vládou a tiež investície poháňané akoukoľvek politickou ideológiou vlády. Toto všetko je v podstate korporátny klientelizmus. Je veľmi ťažké rozoznať, kde končí vláda a kde začína tento priemysel. Úspech vlády je hlboko prepojený s úspechom týchto odvetví. Tieto odvetvia začínajú žiadať vládu, aby ich regulovala. Musíte nás regulovať, aby ste chránili verejnosť. Ale tieto regulácie len sťažujú konkurenciu. 1, 2, 3 spoločnosti v každej z týchto oblastí sú teraz veľmi blízko vláde. Dodávajú ľudí pre regulátorov. Keď regulátori ukončia svoje funkčné obdobie, vracajú sa späť pracovať pre tieto firmy. To bráni menším firmám, aby im konkurovali, aby mohli vláde dodávať za lepších podmienok vyššiu kvalitu. Takže kvalita začína klesať a ceny začínajú rásť. Čo je samozrejme skvelá správa pre tieto firmy, pretože im rastú zisky. Potom sú ovládnuté médiá. Vláda balansuje, aby udržala sociálnu stabilitu. Namiesto ochrany ľudí robí opak. Chráni tieto odvetvia na úkor populácie. A kvôli sociálnej rovnováhe, ktorú potrebuje udržať, nemôže dovoliť slobodu prejavu, nesúhlas, alternatívne názory alebo spochybňovanie čohokoľvek, čo akýmkoľvek spôsobom podkopáva legitimitu vlády. A nie len to. Najväčšími inzerentmi pre médiá sú firmy napojené na vládu. Takže mediálne spoločnosti nechcú nahnevať svojich inzerentov. Keď máte ovládnuté médiá a vojensko-priemyselný komplex podnecujúci konflikty v zahraničí, vytvárate večné vojny. A tieto vojny sú aktívne podporované populáciou Fiatela. Pretože všetko, čo vidia v médiách, je musíme to urobiť, pretože je to správna vec. Večné vojny, záchrany bankového systému a nadmerný dlh vedú k ďalšej núdzovej situácii, ale tentokrát oveľa väčšej. Jedinou možnosťou, ktorú má, je opäť stlačiť veľké červené tlačidlo. Ale tentokrát je to iné. Dochádza k masívnej strate dôvery. Za každým, keď stlačí tlačidlo, viac a viac ľudí si uvedomuje, čo sa deje. A takto to ide dokola a dokola, až kým sa niečo nezlomí. A teraz sa Fiatelo začína vážne obávať. Čo sa to deje s peniazmi? Namiesto toho, aby každoročne ich skupná sila rástla o 3%, teraz 7% ročne stráca, pretože sa každoročne tlačí 10% peňazí navyše. Navyše podkopáva produktivitu ekonomiky skresľovaním všetkých cenových signálov. Čo sa teda stane s populáciou na ostrove Fiatelo? Chudobní, ktorí majú fixné mzdy, veľmi nízku istotu príjmov a žiadne aktíva. Tí nemôžu vyhrať. Tí sú z roka na rok chudobnejší. Stredná vrstva, ktorá má fixné platy a strednú istotu príjmov, nie sú prví, ktorých prepustia. Zväčša vlastnia dom, ale ten nemôžu predať a zarobiť, pretože musia niekde bývať. Ak predajú dom, musia si kúpiť iný dom. Možno majú nejaké investície, ale stávajú sa novými chudobnými. No bohatí sa určite majú dobre, však ich príjmy sú hlavne výnosy z aktív, z prevádzkovania firiem alebo investovania. Ich istota príjmov je vysoká, pretože nemôžu byť prepustení. Ale pre nich je to smrť tisícimi rezmi. Vidia svoje bohatstvo ako rastúce číslo, ale cítia sa, ako by chudobneli. Život je čoraz ťažší, a to preto, že miera, ako zarábajú peniaze, výnos z ich aktív, je nižšia ako miera, ktorou Fiatelo tlačí peniaze. Takže ich bohatstvo pomaly odsávajú politicky prepojené osoby.
Tí, ktorí sú financovaní vládou, majú úplne chránenú istotu príjmov. A paradoxne, ich príjmy ešte viac rastú. Popri tom, ako spoločnosť pokračuje v úpadku, pretože vláda potrebuje čoraz viac zásahov. V tomto bode je to už naozaj len industrializovaná krádež na úkor všetkých ostatných spoločností. Ale už uplynulo toľko času, že stena uprostred ostrova začína praskať. A praská tak, že ľudia aj peniaze môžu začať prechádzať z jednej strany na druhu. Na jednej strane Satoshi, ktorých kúpna sila rastie o 3% ročne, na druhej strane Fiatelos, ktoré strácajú 7% kúpnej sily ročne. Tak čo sa stane a prečo? Fiatelos si začína uvedomovať, že ľudia aj peniaze začínajú odchádzať, pretože neveria, že môžu niečo našetriť pomocou Fiatelos. Chcú Satoshi. Takže si to zhrňme. Na štandarde Fiatelo vás vlastné peniaze okrádajú. Zatiaľ, čo na štandarde Satoshi, celý svet pracuje 24 hodín denne 7 dní v týždni, aby zvýšil vašu kúpnu silu. Teraz je ale únikový ventil otvorený. Ľudia si uvedomujú, že nemôžu šetriť vo Fiatelos. Začínajú predávať Fiatelos, aby si kúpili Satoshi. A hodnota Fiatelos ďalej klesá, čo spúšťa ďalšie rozpočtové a menové krízy, ktoré musí Fiatelo riešiť. A jedinou možnosťou je znova stlačiť veľké červené tlačidlo. Tentokrát ale tlačenie peňazí nestačí, pretože hodnoty unikajú z Fiatelovej strany ostrova, musí zmeniť ďalšiu vlastnosť dokonalých peňazí, odstrániť ich necenzurovateľnosť. Populácia Fiatela si predtým mohla svoje peniaze držať sama. Teraz Fiatelo hovorí, už si ich nemôžete držať sami, musíte ich uložiť v bankách. Banky budú držať peniaze všetkých. Ľudia majú teraz pocit, ako by boli vinní, dokým nepreukážu nevinu pri akejkoľvek transakcii. Banky budú kontrolovať každú transakciu, aby vás chránili. Čo znamená, že keď sa ľudia snažia kúpiť určité veci, vrátane Satoshi, banky hovoria nie. Je to kvôli tomu, kvôli tamtomu, kvôli niečomu inému. Obmedzuje to kapitálu z Fiatelovej strany ostrova. Môže dokonca explicitne obmedziť pohyb kapitálu. Odteraz je úplný zákaz kupovať Satoshi. Ľudia si ale vždy nájdu cestu. A čoraz viac ľudí si uvedomuje, čo sa deje, a cyklus pokračuje. Dôležité je, že bohatstvo a ľudia utekajú k poctivým peniazom. Teraz začína Fiatelo naozaj panikáriť. Tak kde to pre Fiatela skončí? Ak bude mať šťastie, udrží infláciu, ktorá umožní vláde znížiť svoje dlhy a pomaly odčerpávať bohatstvo verejnosti. To môže dokonca hraničiť s hyperinfláciou. Hovorím šťastie, pretože je veľmi ťažké to dosiahnuť a pritom udržať sociálnu súdržnosť. Veľmi pravdepodobne sa niečo pokazí. Určite sa bude zabavovať majetok, keďže všetky peniaze sú teraz uložené v bankách. Jedného dňa Fiatelo vyhlási, sme v tom všetci spolu. A banky odovzdajú časť kapitálu vláde, rovnako ako na Cypre v roku 2013. Ak ste mali v banke viac ako 100 000 eur, zo dňa na deň sa 45% presunulo vláde. Verejnosť bola v podstate prinútená zachraňovať banky a vládu z ich vlastného zlého hospodárenia. To sa stalo aj v USA v roku 1933. Zakázali jednotlivcom vlastniť zlato a tento zákaz trval takmer 40 rokov. Ak ste mali viac ako $100 v zlate a chytili vás, pokuta $10 000 alebo 10 rokov väzenia. A to bolo v čase, keď bolo $10 000 obrovskou sumou peňazí. Fiatelo zaznamená nárast politického extrémizmu na oboch koncoch spektra. Vláda nikdy nevysvetľuje obyvateľstvu, odkiaľ tieto problémy pochádzajú. Nehovorí im, že je to spôsobené tlačením peňazí cez veľké červené tlačidlo. Ovládajú médiá. Vláda chráni sama seba. Nehovoria obyvateľstvu pravdu. Nepomáhajú obyvateľstvu pochopiť súvislosti. Nevysvetlia spojenie medzi veľkým červeným tlačidlom a problémami. Vinu hodia na chamtivých podnikateľov alebo miliardárov, alebo toho zahraničného diktátora, alebo na čokoľvek iné. A potom budú ľudia žiadať vládnu pomoc a podporu na riešenie všetkých týchto problémov. Jediné riešenie je, že vláda je zapojená do všetkého. Na každom kroku tejto cesty boli riešením všetkých problémov vždy ďalšie a ďalšie vládne zásahy. A tak ľudia, ktorí tie problémy vidia,
Hlasujú za ešte viac vládnych zásahov na ich riešenie. Alebo za niečo ešte horšie. Vo všetkých scenároch však chcú ľudia držať Satoshi a nie Fiatelos. Takže ak sa vrátime k zoznamu 7 vlastností dokonalých peňazí, Fiatelo zmenil iba 2 z nich. Ostatných 5 je stále rovnakých. A pozrite, kde skončil. Teraz prichádza odhalenie. A niektorí z vás už asi vedia, čo idem povedať. Americký dolár je iba otrasnou verziou Fiatela. Americký dolár je skorumpovaný presne v rovnakých 2 kľúčových aspektoch ako Fiatelos. Ale v ostatných 5 je na tom ešte horšie. Z pohľadu prenositeľnosti ľahko sa prenáša, ľahko sa ním platí. Ale pre predajcov to nie je ideálne. Platba prebehne okamžite, ale predajca dostane peniaze až o niekoľko dní. Aj to len v prípade, že nešlo o podvod alebo vrátenie platby. Je deliteľný, ale iba do určitej miery, čo neumožňuje mikrotransakcie, ktoré by mohli odomknúť potenciál doteraz nevídaných ekonomických možností. Je odolný v digitálnej forme, ale máme aj hotovostnú formu, ktorá je neustále znehodnocovaná. Bankovky sa prepracovávajú z hľadiska dizajnu každých 15 alebo 20 rokov, takže človek nemá možnosť sporiť mimo bankového systému. Ak si dáte bankovky pod posteľ alebo pod podlahu a necháte ich tam 25 rokov, sú bezcenné. Tento typ bankoviek už bol vyradený z obehu. Takže musíte každých 15 alebo 20 rokov vziať bankovky do banky, odovzdať ich a získať nové. Pravidelne všetko nanovo centralizujú podľa vlastného rozhodnutia. Sú zameniteľné, čo znamená, že každý dolár je rovnaký ako iný dolár. Až kým nebude. Niektoré krajiny sveta už zaviedli tzv. CBDC, digitálne meny centrálnych bank, čo sú v podstate programovateľné peniaze. Konkrétny dolár môže mať dátum expirácie. Musíte ho minúť pred uplynutím tejto lehoty, inak zmizne. Alebo môže mať dolár určené iba konkrétne použitie. Musíte ho minúť na X alebo Y. Alebo nesmiete tento dolár minúť na A, B, C. Dolár je vo svete veľmi akceptovaný, ale nemôžete ním platiť všade. A obvykle väčšina národných mien je akceptovaná iba vo vlastnej krajine. A USA má veľký Fiatelo problém. Toto je rozpočet na rok 2024. Rozpočet, nie skutočné výsledky. Tie boli samozrejme horšie. Deficit takmer 2 bilióny pri výdavkoch tesne nad 6 biliónov. To je strata za rok. A aby sme to dali do kontextu, museli by zdvojnásobiť výšku dane z príjmu každého v USA len na to, aby vyrovnali stratu. Na strane výdavkov môžu spraviť zlepšenia, ale sú tam kľúčové veci, ktoré sa jednoducho nedajú odstrániť, ako napríklad úroky z dlhu. A aké sú dôsledky? Toto je graf množstva dolárov v systéme a množstva dlhu vlády USA v priebehu času. Označil som rok 1971, pretože to bol rok, kedy USA jednostranne opustili zlatý štandard. Pred rokom 71 ste mohli vrátiť svoje doláre a dostať za ne zlato. Nixon zrušil v USA zlatý štandard a každá mena na svete ho nasledovala. Odvtedy mohlo USA tlačiť neobmedzené množstvo peňazí na uspokojenie vlastných potrieb. A červený graf na ľavej osi ukazuje, že množstvo existujúcich dolárov je teraz 22 biliónov. A na pravej osi je vládny dlh USA, ktorý už o mesiac neskôr nebude aktuálny. Teraz je to 36 biliónov. A toto nezahŕňa nezabezpečené záväzky. Množstvo peňazí, ktoré sa vláda USA zaviazala zaplatiť v budúcnosti. Sociálne a zdravotné zabezpečenie a tak ďalej. Zatiaľ ešte nemusela vystaviť ček. Podľa rôznych spôsobov výpočtu je to 50 až 200 biliónov dolárov ešte navyše k 36 biliónovému dlhu. Jediný spôsob, ako to vyriešiť, je vytlačiť viac peňazí. Tlač peňazí systematicky ničí kúpnu silu dolára. Teraz si možno myslíte, že mám niečo proti doláru. Absolútne nemám. Dolár je to najlepšie, čo máme. Chcel by som používať dolár, rovnako ako by to chcela väčšina ľudí na svete. Bohužiaľ, väčšina ľudí také šťastie nemá. Toto je výkon všetkých ostatných mien oproti doláru za posledných 10 rokov. Niektoré takmer zmizli a niektoré úplne prestali existovať. Ľudia, ktorí si uchovávali svoju ekonomickú energiu v týchto menách, videli, ako sa strácajú.
Nešťastnou realitou, ako viackrát povedala úžasná Lynn Alden, je, že tento vlak nič nezastaví. Pre vlády nie je žiadnej cesty von. Jediným riešením je stále stláčať veľké červené tlačidlo. Záverom je citát od Hayeka, ekonóma rakúskej školy. História riadenia peňazí vládami bola s výnimkou pár krátkych šťastných období históriou nekonečného podvodu a klamstva. A toto povedal v roku 1988. To všetko by bolo dosť deprimujúce, keby neexistovalo riešenie. Našťastie existuje. Jediným riešením je odluka peňazí od štátu. Vláda nesmie mať prístup k veľkému červenému tlačidlu. A opäť Hayek, tentokrát citát z roku 1984. Neverím, že budeme niekedy ešte mať dobré peniaze, kým ich nevezveme z rúk vlády. Nemôžeme ich vláde vziať násilím. Jediné, čo môžeme, je nejak šikovne ich obísť, vymyslieť niečo, čo nebudú schopní zastaviť. Brilantný citát. Dúfam, že teraz s týmto prepojením medzi veľkým červeným tlačidlom, tlačiarňou peňazí a všetkými problémami, ktoré dnes v našich životoch vidíme, je vám oveľa jasnejšie, že ak opravíme peniaze, opravíme svet. Dobrá správa je, a toto je tá najlepšia správa, že satoshi sú skutočné. A dokonca aj Fiatelo je už presvedčený. Riešením je Bitcoin. Jeden Bitcoin je 100 miliónov satoshi. Rovnako ako $1 je 100 centov. Môžete mať pocit, že už Bitcoin poznáte. Niečo vám povedali priatelia, alebo ste čítali v médiách. Odporúčam vám začať odznova. Ak čerpáme informácie z médií, alebo od ľudí, ktorí ich čerpali z médií, a tie médiá boli prepojené s ľuďmi, ktorí vlastnia a profitujú z tlačiarne peňazí, zvyčajne to nie sú tie najpresnejšie informácie. Takže neverte, overujte. Navštívte sac-versus-fiat.com. Vytvorili sme web stránku, ktorá pomáha ľuďom začať. Ak ste úplný začiatočník alebo ste o Bitcoine nikdy nepočuli, zaregistrujte sa a pošleme vám informácie, aby ste sa mohli naučiť viac a urobiť svoje vlastné rozhodnutia o Bitcoine. Ak ste už ďalej a možno sa už považujete za bitcoinera, je to úžasné. Toto pre mňa nie je komerčný projekt. Je to charitatívny projekt. A preto rád príjmem akúkoľvek podporu z Bitcoin komunity alebo aj mimo nej. Ak by ste chceli túto prezentáciu sami ukázať svojim priateľom, šíriť ju ďalej alebo sa dokonca dobrovoľne zapojiť do nášho tímu a prednášať, ozvite sa nám. A tretia možnosť je pozvať nás, aby sme prednášali. Chceme, aby túto prezentáciu videlo čo najviac ľudí, pretože informácia o tom, kde je problém, je veľmi dôležitá. Radi vám urobíme prednášku. Ak nás pozvete do škôl, na univerzity, priemyselné konferencie, podujatia, aj na pracoviská, ak majú ľudia záujem dozvedieť sa viac. Takže nás prosím kontaktujte. Tu je QR kód, ktorý vás zavedie priamo na našu web stránku. Alebo ak ste na platforme X, príďte nás pozdraviť a pripojte sa k diskusii s nami. V prvom rade vám ďakujem za pozretie. Dúfam, že sa vám to páčilo. Prosím, zdieľajte to s každým, na kom vám záleží. A ak je len jedna vec, ktorú si z toho odnesiete, tak dúfam, že si zapamätáte. Keď napravíme peniaze, napravíme svet. Ďakujem.